Na tomto mieste na Rázusovom nábreží v Bratislave vyústí nový most cez Dunaj. Staré domy na ráz cestí Rybného námestia a Rázusovho nábrežia mu nemôžu prekážať. Dnes o 13. hodine tu bolo nezvykle rušno. Inžinier Jan Fabrický z deštrukčného strediska Váhostavu dával posledné pokyny členom verejnej bezpečnosti o zastavení premávky. Obloky okolitých domov už predtým pozakrývali. 13 hodín 15 minút prechádzajú posledné vozidlá. 13 hodín 20 minút už iba niekoľko zvedavcov sa prizerá z veľkej diaľky. 13 hodín 30 minút a dom, ktorý tu stál takmer 200 ročia, sa za niekoľko málo sekúnd premenil na hromadu tehál a trosiek. Inžinier Jan Fabrický so svojím kolektívom vykonal zverenú úlohu na jednotku. Staré domy v záujme nového mosta i z dôvodov konečného riešenia Bratislavského podhradia musia ustúpiť.